Od 30. do 31. mája sa v priestoroch výstaviska Agrokomplex v Nitre organizovali chovateľské dni ošípaných. Jeho účelom bola podpora výroby bravčového mäsa a propagácia slovenských výrobcov potravín. Kolekcie ošípaných, stánky s chovateľskými potrebami a mäsovými výrobkami. To všetko a oveľa viac mali možnosť návštevníci vidieť na podujatí prvých chovateľských dní ošípaných. Slovensko má predispozície k tomuto, aby na Slovensku sa chovali ošípané. Kedysi sa na Slovensku chovalo 2,5 milióna ošípaných a 200 000 prasníc. V súčasnosti sa ich počet zredukoval na 630 000 ošípaných až 41 000 prasníc. Pokiaľ budú nastavené podmienky tak, ako ich prezentoval pán minister, že predovšetkým slovenskí chovatelia budú mať záujem a že zvýšia jednak stavy prasníc tých, ktorí chovajú, a predpokladáme, že tí, ktorí celkom nezlikvidovali technológie a nezbúrali maštale, že obnovia túto činnosť, pretože budú nastavené tieto podmienky na 5, respektíve 6-ročné obdobie a každý si môže vypočítať, že či sa mu oplatí chovať ošípané alebo nie. Na podujatí boli ocenené osobnosti, ktoré sa v agrosektore zaslúžili o rozvoj chovu ošípaných na Slovensku a Slovenská poľnohospodárska univerzita ocenila trojicu jubilujúcich pedagógov. Zväz chovateľov ošípaných ocenil pamätnými listinami aj spolupracujúce organizácie a chovateľské zväzy zakladajúcich členov zväzu a ďalšie osobnosti. V rámci podujatia bola pri príležitosti 20. výročia založenia Zväzu chovateľov ošípaných na Slovensku zorganizovaná konferencia, na ktorej sa diskutovalo najmä o histórii chovu v moderných dejinách Slovenska, ale aj o aktuálnych problémoch, ktoré trápia chovateľov ošípaných. Slovensko je špecifické tým, že tie zákony, ktoré sa tvoria v Bruseli, my ich povyšujeme a my ich nejako prekrúcame a ich formujeme do veľmi ťažkých pozícií pre každého jedného podnikateľa. Ja si myslím, že hovorím nielen za seba, ale za množstvo podnikateľov. Nechceme konkurovať veľkým, robíme výrobky hlavne z mäsa. A to je celé, čo sa dá povedať, že urobiť výrobok z mäsa je výrobok, ktorý je hutný a ktorý sa dá ponúknuť kdekoľvek a komukoľvek. Počas víkendového podujatia mali zúčastnení možnosť nazrieť do kuchyne, ktorá bola plná ukážok jatočnej rozrábky ošípaných, domácej zabíjačky a hlavným bodom programu bola súťaž vo varení gulášu. Prvé miesto vo varení gulášu a celkové víťazstvo si odniesli družstvo Choumadevu z Rastislavíc, ktoré okrem toho obsadilo aj 3. miesto v súťaži o výbere najvhodnejšieho nápoja ku gulášu. Vôbec sme to nečakali, išli sme sem skromne, pokorne. Išli sme sem preto, aby sme uvarili guláš z bravčového mäsa a robili sme to s láskou. Ja si myslím, že bola perfektná atmosféra, boli tu ľudia, ktorí chcú pomôcť chovu ošípaných, bola tu perfektná atmosféra, priateľská atmosféra, takže ja si myslím, že ten cieľ sa splnil. Určite pomáhajú tieto dni a verím, že sa to spropaguje a že ľuďom sa otvoria oči. Otvoria sa oči v tom, že keď si kúpi 10 dekov nášho výrobku, je to kaloricky tak hodné, ako by si kúpil 30 dekov tamto iného výrobku. Tá hodnota nutričná je u našho výrobku ďaleko vyššia, ako je hodnota nutričná tamtoho, čo je s prídavnými látkami, s množstvom pomocných látok a je urobený z niečoho, len nie z mäsa.